Dobre, poď sa postaviť, prosím ťa. Skús sa prejsť, ako to cítiš, čo sa tam vlastne deje. Štípe to a pálí a hrozně to táhne tady, jde to do tohohle bodu a z toho se to rozlíhá sem. A tady je to jako pak ta bolest je tady nejhorší. Dobre, vážka je zlý. Ja sa teraz pozriem, že čo tu vidím, či tu dá čo uvidím. Vidím táto noha. Táto noha to je. Ja tu vidím, tu sú vlastne táto kostička nie je na mieste, ani táto. Cítiš to aj takto, keď ležíš teraz pri tomto pohybe, či to nie? Musíš stáť. Musím stát, ale jako vlastně stále, že i v klidu ležím a cítím, že to pálí. Skús sa postaviť, či je to presne také isté, ako to bolo. Zase zadefinovali sme si počiatočný stav, kedy to pálilo a veľmi to strieľalo do toho bodu. Teraz som to skúšal s tým niečo urobiť a... A vieš, je to lepší v případě, když se na ně stoupí. Normálně bych to dobrovolně neudělala. Za poslední 3 týdny. Dobre, to znamená, keď to bola, teraz si zadefinujeme, že aký je ten posun, to je veľmi vážna vec. Keď si to skúšala prvýkrát, to bola 0, veľmi to bolo a 100% je úplne v poriadku. O koľko percent to môže byť lepšie teraz? 20, 30. 20-30. Dobre, to znamená, je tam minimálne zlepšenie. Podľa 20-30 ostalo ešte 80, to znamená, minimálne zlepšenie tam je. Trošku iba. Tak? Čo tam ostalo teda? Dobre. Ale už není tak ostrá, pak by si nové takhle ani nemohla stoupnout, by mi vyhrkly slzy. Takže 50, 60 teda. To je už lepšie. Ale jakože ten pocit jako z toho nečím dál lepší, jo, jak na to má stojí. No fakt. Viete, lebo niekto povie, je to trochu lepšie, ale o koľko percent asi? Tak o 90. Já pak z toho by bylo krásný, ale fakt je to opravdu, ale to hodně, no. Hodně lepší. Takže už sme, kde asi možno, vidíte to, ako to dochádza, bolo to trošku lepšie, chvíľu na tom stojí, bolo to hodne lepšie a teraz ako keby ti to tak ustupovalo po troške. Je, to som nejaký na takových terapii a všeho. No tak to je, keď je to, viete, tie najgeniálnejšie veci sú najjednoduchšie. Toto sa tu presne budete učiť. Viete, len dôležité je, ako to použijete. Ten kotník opraviť je niekedy veľmi vážna vec. To sa nám pořádne už to dělat. Dobre, to znamená, teraz je to... 70-80. 70-80. Ešte furt cítim tam bodtýpať. Trošku bodtýpať. Ale máme oteklý, že jo? To je druhá vec, viete, lebo niekto má niekoľko týždňov niečo a bolesti, tak aby to zmizlo okamžite za 5 minút je také, no. To bolo hodne veľký zázrak. Hodne veľký zázrak, ale o zázraky sa máme snažiť, takže tak to je. No, ale ten členok, teraz už to vidím, že je taký ukľudnenejší. To bola taká klasická chyba, ktorá tam býva, ale myslím si, že dotiahneme to tak, aby to bolo úplne v poriadku. Dobre? Ďakujem. Nech sa páči. Častokrát to rameno sa ozýva, že nie je v poriadku. No, ale takto je v poriadku. Lebo to je malá, viete, to je šupa. Tam sú tie ramená a tie lopatky niekedy tak ručné, že to, ja hovorím, ľudia to počúvajú za dve. Keď ľudia robí chrup. Ale to sú rány, vyslovene. Takže to je také zaujímavé. Najzaujímavejší príklad s lopatkou som mal, jeden pán ku mne prišiel a vravel, že mám nejaký úraz, alebo čo, a polovica lopatky mu zmizla. Ja som povedal, fakt, normálne polovicu mal len taký kyptík lopatky. Nemal tam operáciu nič. Takže to bolo zaujímavé. Dobre, to znamená, pozrieme sa teraz, alebo... Ja som tu. No dobre, takže poď si láhnuť na chrbát. To bola ktorá ruka? Takže skúsime to na to sa pozrieť, že ako to tam vlastne je.
Ja opravujem to rameno buď po ležiačky, alebo niekedy ešte lepšie sa mi opravuje po stojačky. A teraz možno tiež po stojačky, poď sa tu postaviť. Daj sa takto, lebo to, ako si to lepšie vidí. No. A tu je chyba v lopatke. Tu je chyba v lopatke, takže daj sa na brucho. To si budem vysvetľovať vzťah. Lopatka, rameno je veľmi vážny. Daj si to ruku trošku pod seba. Tu musím vynaložiť veľa síly a zvážuť neho. Podrž mi ten stôl. Povedz. Staviť sa hlavne tam. No dobre, poď sa postaviť. Tu ku mne. Tá lopatka by mala byť trošku na lepšom mieste. Dobre, skús to teraz takto, či to je také isté? Míň tam píša. Takže bola chyba hlavne v lopatke. Míň to znamená kolik procent asi to? 50%. O polovicu lepšie. Dobre, takže teraz sa pozriem, že čo ešte mi tu C7 sa ukazuje, sadne si tu. Ešte dávno sme sa naprávali a ešte do toho, ale jednoducho nie je to cielené a nie je to terapia. Takže, dobre, zase skús aj po sediačky, či takisto. Jo, ešte to tam píchá tak stejne. A budeme sa učiť ešte dva miesta na to rameno. Keď sa uvoľnia, tak tie ruky úplne strieľajú, úplne lahočké ostanú. Vynikajúce body na uvoľnenie. No a tu vyzerá, že aj kľúčnik kostní na mieste, na chrbát, na záda sa hodí. Takže tá kľúčna kosť vyzerá, že je zapadnutá. Zase si sadni. Tak sa počuť takisto presne. No je to zase míň. No, mi viac tlačí ako si, alebo ja prestávam vládať, alebo ty si získal silu do toho. Máš pocit, že si získal silu do toho tlaku do hora? Asi jo, protože to píchá míň, takže se můžu... Takže jdeš do toho líp. Dobre, kde môžu, na koľkých percentách asi? No teď si myslím, že jsme o 80% líp na tom. Takže videli Pak ste... to píchá málo. Málo. Videli ste, že bolelo rameno, ale chyba bola v lopatke a v kľúčnej kosti. Nebola chyba v ramene. Takže všelijako takto to môže byť. A teraz mu ešte uvoľním dva tie body, budeme sa ich dneska ešte učiť. Toto je presne na zamrznuté rameno, respektíve po terapii je veľmi, veľmi vhodné toto ošetriť. Niekedy strieľa až do celej ruky, tu sa uvoľňujú svalové reťazce zozadu a spredu. Vysvetlíme si presne, kde tie body sú. Hlavne ten zadný je veľmi vážny. Dobre, zase skús. Tak píchá to tak stejně, no. Dobre. Ale už je to takhle, no. Hej, skús tie ruky, aké máš teraz. No tam je delít. Lebo tu som urobil ze svaly. Keď urobím teraz tu svaly, tak sa to vyrovná. Uvidíme, či to tak teda bude. Hovor pravdu. Jo, Budeš v telke. Počkaj, to filmuje. Tá, ktorú som ošetril svalovo, išla líp. Takže ošetrím aj túto. Cez tie aktívne body. Ale možno nie. No dobre, skús teraz tie ruky. Ty máš toho pocit. jdou tam úplně sami v podstatě. Hej. Máš pocit, že aj tá ruka už sa dorovnala tá ruka. Takže vidíte po ošetrení, po tých svalových reťazcov, ako veľmi tie ruky úplne až krásne idú také, ako keby samé. Takže tak, dobre? No tak, nech sa páči.